slzenie očí, sopné, astmu, a proste všetky druhy alergií. Teraz poďme na astmu. Len urobíte toto. Ohnete štvrtý prst, spojíte ho a ostatné prsty dáte dohromady. Ešte raz. Štvrtý prst, dva články spolu a ostatné prsty len držíte. A toto držíte spolu. Uvoľňuje to dýchacie cesty, spazmy pri astme, pri obštručnej bronchitíde. A ešte jednu vec vám ukážem, veľmi dôležitú. Všetci sme vystresovaní, máme napnutý trapez, krk, bolí nás to hlava. Ohnete ukazovák a prsteník do dlane, takto, zakriete ich palcom a stredný prst dáte na tento článok palca a malíček na nechet. Ešte raz. Ukazovák, štvrtý prst, zakriete palcom, tretí prst na článok a malíček na nechet. Takto to vyzerá nakoniec. A držíte to. Nie hore, môžete to dať na stehno, hoci kde. Zase 5 až 7 minút v jednom kuse a potom si ruky oddychnú. U tých ľudí, u ktorých to nejde dať dohromady, je jasné, že majú problém s krčnou krticou, ale aj tak sa o to čo najviac snažte. A ako sa bude zlepšovať tá časť, tak sa vám pekne uvoľní aj rúčka. Ešte niečo kvôli korone a zlyhávaniu srdca. Ukazovák dole pod palec, na dlaň, tieto prsty 3, čiže stredný a štvrtý, spojíte s palcom a malíček je ako anténa, ktorá prijíma spora energie, ktoré vám pomáhajú so srdiečkom pri infarkte, mozgovej porážke, nedaj Boh, tlaku v oblasti srdca, arytmiám, búšení srdca, proste všetko, čo je so srdcom. A môžete to robiť na obidvoch rukách. Ukážem to ešte raz na pravej. Ohnem ukazovák, spojím tie 3 a dám tam anténku. Toto by malo byť fakt hore, lebo cez tú anténku prijímate tie energie srdečné, volajte to ako chcete, od stvoriteľa. A posledná vec, Albertka, viem, že sa nesprávne, mám monolog. Toto. Takáto obyčajná vec. Odteraz, keď budete chodiť cez Čechy a cez Prahu a uvidíte takto chodiť ľudí, rozhodne počúvajú doktora Štefana. Čiže natiahnuté prsty, lebo týmto ožívajú a naťahujú sa všetky meridiány, všetkých 12 a omladzuje vás to. Vitalizuje vás to, energetizuje vás to, omladzuje vás to. Kedykoľvek máte čas, nie červená, nie takto, krčovito, nervózne, prsty spolu. A všimnite si, že čím starší je človek, tým viac drží takto do peste ruky. Už prežil toľko bolesti, už prežil toľko sklamaní, už ho obrali o všetko toľkokrát, že už je vyslovene krčovitý a drží tie ruky nevedome, aj prsty ohnuté do pesty. Je v ňom ten potláčaný, prejavený alebo neprejavený hnev a sklamanie zo života. Ak vy urobíte opak toho a čo najviac rozťahujete prsty, dáte ich na stôl, dáte ich na stehno, jedno, ale aby ste ich mali. Čo najviac takto cez deň. Alebo v noci si strčíte ruku pod vankúš, aby ten vankúš vám to držal rozťahnuté. Každý si nájdete svoj spôsob. Omladzuje vás to, energetizuje vás to.